Tak máme tu ďalšie video a v ďalšom videu si urobím unboxing a teraz konkrétne na knihu. Mám tu pripravenú takto zavalenú knihu. Táto kniha bola ešte v kartónovej krabici, ale také väčšej, kde boli samé tieto pokrčené papiere. Nechcel som to tu tak zbytočne rozbalovať, stačí len takto neoficiálne urobiť len takýto krátky unboxing. Skôr, čo ma zaujíma tú knihu, chcem si presrieť, takže o tomto tu bude skôršie, ale je to taký unboxing. Takže tu si to nejako Otvoríme. Jedná sa o knihu o... Teda jedná sa o knihu o... o, o, o Polda. Polda dvojky. Ano, vlastne vyšiel ten remastered. Mimochodom ten detektív, či je vlastne po anglicky. Dokonca sa to dostalo teda na zahraničné stránky. To som robil aj to video, že sa dá kúpiť CD kľúč. Že sa dá kúpiť CD kľúč na Poldu. Ale je to vlastne v anglickom... Uh, poňatý, teda v názve, ale obsahuje to češtinu, takže dá sa to celkom lacno zohnať. Uh, takže sa to nevolá, že Polda 2 Remaster, ale volá sa to nejaký detektív. To som robil o tom video. A ja som si všimol, že tá skupina, ktorá krekuje, ten Goldberg, alebo ah, Goldberg, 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 tak oni krekli už toho poldu dávnejšie asi po mojom videu, sa mi zdá, že pár dní po mojom videu som si všimol, že existuje teda na to crack. Takže crackli je tu anglickou verziu, takže vlastne keby nevyšla anglická verzia, tak kreknutá teoreticky není na varezi alebo to rentoch. Samozrejme ja mám hru legálne, len za zniženú cenu. Takže toľko potom Radšej som investoval asi do tejto knižky, čo ma viac zaujíma teda lebo mám rád takéto obrázkové knižky a pre mňa polda, hlavne jednotka, jednotka znamená veľa, lebo pamätám sa, keď som išiel do takého počítačového obchodu a tam taká krabica, že polda a ja som napríklad poznal Horké leto, demo som poznal a mi sa páčilo, vieš, v tých časoch, v tých 90. -tých rokoch mať počesky, počítačovú hru, dubbingu to bolo niečo jedinečné, lebo ja som tedy poznal tri lepky Tolteku, to bolo po anglicky Broken Swordov, takže to bolo všetko tieto point and click, a vtedy pre mňa to bolo strašne také zaujímavé, že Polda, čeština, horké leto, čeština, posel smrti, čeština. Potom sa to už roštartovalo, už to nebola taká jedinečnosť. Potom by bol skôr na konzoli, keď bola čeština v rámci dubbingu, to bola jedinečnosť. Vidím, že kniha není zabalená vôbec, čo pokladám za škoda, teda není to vo fólii, tak, ale možno keď to predávajú tak, že to je v regále, vieš, akože to len pošlu, tak ma uh, sa to nebali a takto, nevadí. Takže tu máme titulnú stranu. Uh, aha, Štepán, je tu Štepán. Drašťák. Drašťák. Štepán, takže toto bude si ilustrátor tejto knihy. Štepán, tu je Zimasoft. Polda a jeho mieni. Mm, nepáči sa mi napríklad tento polda. Mne sa zdá, že tak by som šacoval, že polda 1, 2, 3, to je kultovná klasika. Štvorka to dali do 3D, to pokazili. 5 sa snažila vrátiť do kresleného, lenže to bolo stále 3D, len kreslené. Takže aj 5 pokazili. Šestku pokazili, lebo to už bolo také čisto detské. 7 pokazili, lebo to bolo čisto detské. A potom sa pustili do polda dvojky remasteru. Čo je dobré. A páči sa mi aj to, že sa to tam dá prepínať teda dá sa to prepínať ako ten starý a nový ako dizajn a to je tak všetko to je tak všetko takže tu máme poldu je to celkom hrubá knižka celkom fajnová knižka tu máme vlastne tú toho poldu tu je evolúcia poldy 1 2 3 4 5 6 7 tu napríklad aj vidno, To ja tu vlastne vidno, že toto, to je teda toto peťka, toto peťka, je proste ako 3D, zo štvorky, ale kreslená ako z dajme tomu, z trojky. Takže, to ma trošku tak sklamalo. Fotografia sa mi páči, dúfam, že obrázky tu budú pekné. Pre to ja si tu neprečítam poľa mňa ani jeden text. To som si zobral len preto, lebo... Neviem. Tak polda jedna. No ale späť tomu príbehu. Polda jednotka, pre mňa to znamená, že išiel som do obchodu a vtedy som tam videl, že polda jedna a vidím, že český dubbing. To bolo ešte ten big box, teda veľká krabica. Dve, cez 2000 korun to stalo, vtedy slovenských. 2290, alebo koľko to stalo presne išiel som domov, vieš, veľká krabica, papierová, kartonová, vybral si také ploché cedečko v obale, nainštaloval som to a zrazu po česky rozprávajú. Neskutočné, a tak vlastne potom v mojom, mojom okolí, jak som ukazoval tú hru ľuďom, tak si tiež zamilovali proste tú jednotku a tiež potom prišla dvojka, vieš, už sme sa na to tešili, potom sme hrávali takže spolu, vieš, ale Nerávali sme to. Mne sa to páčilo, vieš, také dobré staré časy, že keď si prišiel sám na niečo, jednotke tam boli niektoré pasáže, trošku bol, ktoré boli také, že som sa zasekol a teraz ako ďalej. Ale keď sme hrávali napríklad takú, neviem, trojku a vieš, tak spolu keď to hráš, alebo dvojku a ste napríklad dvaja u stola a hráte to, počúvate to a potom tak jeden druhý rozmýšľa, aha, kam to treba čo robiť, lebo vtedy neboli také, že si potlačiť space a sa ti zobrali zelí šípky, čo sa dá použiť. Nie. Vtedy ne, pomoc nebola. A mne sa to páči, proste, že sám na to musíš prísť. To je to, že dneska... ešte akože... Na tých fanúšikoch, ktorí na tomto vyrastali, asi nezarobia toľko. Preto to treba zjednodušiť a po prípade urobiť tak viac pre deti, aby na tom aspoň niečo zarobili. Takže na úkor toho, zárobku, aby sa to oplatilo, upadla kvalita, čo sa týka, ako čo som už povedal, pri, pri šestke a sedmičke, lebo to je moc detské, moc, moc detské a mne sa ani vizuálne páči, mimochodom, tých, hovorím, ako to, jednotka, dvojka, trojka, klasika, Štvo, jak išla štvorka, peťka, šestka, sedmička, tak to proste padalo kvalitovo dole, tak. takže, pravdu povedať, ja som štvorku nedoral lebo nechutný dizajn to bol. 5 som nedohral, lebo sa mi to nepáčilo. 6 som nedohral, ale vyskúšal som si to samozrejme. Vizuál sa mi nepáčil. 7 som nedohral, lebo sa mi vizuál nepáčil. Pre mňa tip top trilógia. To ja si myslím, že tam by jednotku chcelo remasterovať, ale teoreticky čo tam remasterovať, lebo dobre to vypadá a tohto keby zmenili úplne na niečo iné, tak by bol trochu problém. To je jedna vec. A tam by to chcelo možno ten pomer strán, vyššie rozlišenie, ale to je stále také, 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 kresleno malované. Lebo vizuálne s jednotkou a dvojkou je veľký rozdiel. Tam dvojka trojka sú viac bližšie k sebe. Ja by som išiel do trojky remasteru, keď už tak. Viem, že v Zimasoft som teda počul do interviu, tam skôr chcú robiť štvorku, lebo lebo. Takže ja si myslím, že štvorka je zlé rozhodnutie. jediné vtedy by bolo dobré rozhodnutie, ak by štvorku prekopali na inú grafiku než 3D. Ale to by bola už potom plus práca. Dobre, poďme si to trošku tak prelistovať. Sám som zvedavý na obrázky, že ako to vypadá. Som si myslel, že nejaký Homer alebo niečo také mimozenštenia. Co ako pekný, pekné, pekné farby, pekný dizajn, že? Poďme sa na to teda pozreť. Ako bude vedieť teda listovať, nechcem to vyladiť. Polda jeho umiení, um, klasický proste ten, ten, ten jednotkový, ale trošku iný pohľad to je. Napsal a zrestauroval Štepán, o nové 3D vykreslený od Martiny a jazykové spolupráce je Milán. Takže Štepán, Martina, Milán, ale Štepán je tu. Dobre, Štepána máme. Tu je Ludvík Sobota, to je tu aj podpis, nákres, neviem, či to on kreslil. Predmluva. Pankáč. Pank! Pozri sa na to. Toto bolo na obale. Polda. A tu vlastne vidíme, celkom farem, to je pekné. Hovorím, tento text ma nezaujíma, Takže obrázky ma nás zaujímajú. Áno, toto sú vlastne tieto charaktery, ktoré tam boli tu si sa nemohol si ísť do klubu, musel si si dať na seba ten sprej, aby si sa niekam dostal. Mne sa najviac páčilo, keď si dal ten pankrác do gati. do gati si dal e, orla, sa že psa, áno. Toho psa si potom musel vycvičiť na aport a vtedy si hodil, hodil si niečo do krčmy dole a on ti doniesol, mne sa zda, že pivovú flašku, alebo ako to bolo. Tu sú tie rybičky, to je ten ktorý mal e, si ho na moste, a tam si sa pýtal a tam taký, no je taký, tak, však oranžové, báhnové, báhnová rieka tam bola. Čavo tam bol, pokecali si si, odišiel si, ešte si naspäť, už tam nebol. Takže skočil dole. Postavy. Počkaj, tu je zvlášť napísané. tu sú postavy. Ano. Aha, tu je to. Taký malý detail, tuto dole v rohu je vývoj hry a tu všade sú už je postavy. Ešte celkom taký solidný detail sem dali. Bavorák. Tu sú tak vexláci, tá babka, detko. Tu je babka, ktorá nepočula. Tu je Tomb Raider. E, táto babka vlastne, po, teda počúvala Walkman, vytiahol si baterky, tak potom vlastne prestala, teda zaspala. A tu vlastne máš ten, to prostredie, tú mapu, kde si vlastne mohli ísť. Tam boli stále tak, kam si mohol ísť, tak to tak trošku blišťalo s takými hviezdičkami. Perníková vlastne tak, tak to začalo, že tuto si začal fuj, je mi zle. To bude určite od tých kotletek na hrášku. A vlastne, tie kotletky na hrášku boli to, že tak aj končí hra, teda zistíš, ako to bolo. V perníkovej chalúbke ty si zjedol človeka, ktorého uvarili že si bol kanibal. Ja tu bol ten, to je barák, tu si vyšiel a tu si vytiahol nejaký sajraj z toho e, odkvapu, tu vlastne máš aj inventár. Tu susedia neboli doma, teda boli, len nikdy neotvorili, tak si musel zobrať zápalku, ktorú si vystruval a pichol si ju sem do zvončeka. Potom vyšli, tu bola trafika. Dobrý deň, máte? Nemáme. To bolo najlepšie proste, máte? Nemáme. No, tu bol ten šéf, tam si musel dodať z tabletky. počkaj, počkaj, počka, nepreskočil som jednu stranu. Ja nevím, ho, tu sa trošku tak dlho listuje. Ja chcem to po, po, poškodiť. Nemám rád knihy takto vyrovnať, vieš, tak, takto držím. Nafukovac sa plná. Toto je dobré, sexpíle. To je Sexpiller. Áno, tu je ten Venkov, tam, ja tu si musel, to bol kohút ten ťa nepustil, myslel som, že tedy si ho zaostrelil. Kohúta, tam si musel robiť tú plošticu, musel si mať dróty, baterku a vajce, vajce. Takže potom, preto si musel zohrať to vajce. Výtvarník. Jaroslav Wagner. Polda 2, kultovná klasika. Tiež veľmi pekný obal to malo. Tento. Sa mi páči, že takto spravili, že proste v knižke je veľmi pekne spravené, akože, jak ideš dopredu, tak tu máš ten obal, ako tú tému, fotku. Mimochodom, ja som si všimol, že dá sa kúpiť DVDčko, Polda Remastered, ako krabička. To som videl teda. O vývoji hry. Tu je ten Major. Čo sa týka hlasy, to samozrejme, vieš, to ešte bol ten taký dobrý, český humor, ale ti hovorím, že to je problém, že tá šeska sedmička, to je také mo, viac pre deti, vieš, taký, taký, taký suchý detský humor, ako pre, neviem, triročné, ako detská, no, takže. A tu, jak si musel odsákať toho čáve sa z toho vodu. To je domina. Čo sa mi ináč, že veľakrát nepáčilo v tejto hre, je to, že keď si si chcel nastaviť komentár e, ako prioritne komentár hlasu, tak to väč väčšinou tak bolo dané, že aj všetko bolo ako keby v jednom. No, efekty, hlas, dubbing a tak a hudba. Napríklad toto isté, týmto isto trpel, trpela hra, taká moja obľúbená adventúra, 6 ženíkov a jeden navíc, že mal si hudbu, zvuky, dubbing, teda hudba bola zvlášť a zvuky, dubbing, všetko je efekty v jednom. To znamená, nevedia si si nastaviť dubbing prioritne. Takže tu je kancelária, tak začínaš, tu je majorová kancelária, tu máš ten, ten sklad. Tu je ten Joker, vlastne tu je už remastered, sa mi zdá. Není. Je to remastered, že? Tu sú asi nákresy, ako to vlastne bolo nakreslené a potom, ako sa to dizajnovalo približne. A to je náčrt. Náčrt. A tu to bol ten bordel. Tam boli, tam vlastne, mne sa začne niekde niečo horelo, a tam si to musel zásiť. Mal si potom tú psychiatriu, e, psychiatriu lunetik. To je to, že na sa už moc nepamätám, lebo dávno som to hral skôršie na jednotku sa pamätám, lebo to sme hrali furt. Takže jednotka bola jednotka. Samozrejme, jednotku robil niekto iný a potom to prevzal, teda prevzal tú štafetu od tých jednotkárov a teraz dodnes ten zima Soft robí proste poldu. Ano. Tu máme nejaký gangsterský klub. neviem. hrubý papier chválim, ako fakt je tu kvalita, že to nie je len nejaký recyklát, cíti tu proste tú hrúbkosť, tú váhu. Polda 3. To bolo ešte tiež také dobré ako kvalita, len už tam dali také minihry, ktoré niekedy robili vrázky. A o tomto rozprávam, tu je tá minihra. Že nevedia si to preskočiť, ale potom bol na to nejaký peč, alebo ako to bolo? Že sa to dalo preskočiť. Tu si vlastne musel mince hádzať a to sa tak klzalo. Musel si trikrát vyhrať. No tak a tá ešte, tá hudba do toho, čo tam furt išla dozadu, to bolo niečo príšerné. Mucová. Vidíš, že proste evolučne, ako sa menili tieto charaktery, už, už sa to viac podobá k tomu tej, tej Dobre, už sa to moc podobá tej, ako by som povedal, Peťke, Peťke sa to podobá, tu som to nepredistoval. Arabské jaro, a zase. No ale tu nič neukážu, kápeč, ale je to zvláštne, že ono, tam má ešte tú fotku len takto, to je, kuda, takto, ako vypadá tento pankrác vypadá velice divne. Tu máme mapu prostredí, tak to si vlastne v trojke túto mapu. Ano. Tu už bolo jeho kancelária, už to bolo také, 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 nie že sterilné, viac rovné. By som povedal, punk food. Punk, punk food. Viac to bolo také vyrovnané. Pamätám sa, že som sa dosť strápil v trojke, keď som išiel na ten ostrov, akurát tu, čo je to letisko. Tam som niekde trošku tak blúdil. Tam nás to nejako potrápilo. Vidíš, že to prostredie už trošku také... Že to také, je, také je neslané, neslané. To sú dve alebo jedna? Jedna. ale ešte tu bol taký humor ako keby, že? Ešte mám to CD niekde, dokonca dva kusy. A som tam bol, že Polda, tento tam je. To bolo papierový predaj. Že na jednom disku mal Polda 1, 2, 3, 4, 5. Tak, že? 99 korun to vtedy stálo. Sexy, sexy, no. Sexy prši. No a tu je ten Polda 4 ktorý sa mi teda nepáčil, lebo je takýto. Vieš, ono to je to isté ako. Broken Sword. Ja som Broken Sword hru mal strašne rád. Jednotku, dvojku. Krásne kreslená hra. Potom prišla trojka a niekto si povedal, že dobrý nápad je urobiť z trojky Tomb Raider Steel 3D. Ale stále to bol taký. No už to nebol taký point and click ako point and click, ale už si sa tam ako keby trošku voľne pohyboval klávesnicou. A to bola brutálna chyba. Takisto aj tuto je brutálna chyba, že do štvorky dali takéto 3D modely. Ešte možno tam ten humor a ako tak bol. Ja som to hral, mne sa zdá, že do toho múzea som išiel a tam, tam som to vypol. A ďalej, ďalej jednoducho som to nevládal, lebo mne sa to nepáčilo. Mne sa to mňa hnusilo, lebo vidieť človeka v takomto štýle, ako je teraz on, a si zvyknutý na tú kresbu, tak to je taký kopanec. Je to taký, to tak nie je taký kopanec, ale také, také by som povedal, že zle sa tom cítim, je to ako keď pozerám film a ten americký herec alebo zahraničný herec dostane jeden hlas, a ten poznáš 10-15 rokov. A zrazu vydajú nový film s ním a voľakto sa rozhodol, že ten herec bude mať nový hlas v tom jednom filme. Tak ale keď už tie roky poznáš, kápeš, Keď už roky poznáš, tak to je také o ničom, keď sa to zmení. Takže ja som poznal pôvodu kreslenú, kreslený. A mne toto 3D proste nesadlo. Takisto ako, čo som hovoril, že Broken Sword sa mi vôbec nepáčilo, keď tak spravili. Ani prostredie nie je také zaujímavé. Ja ešte som hrával napríklad takú hru, že Runway. To bolo skôr, že také viac dospelácké. Veľmi dlho sa tam reční rozpráva tie filmečky taká detektívka, má Runway, dostalo český dubbing, 4 CD či koľko, 3 CD to malo vtedy, Runaway, lenže potom mi sa zdá, že buď jedna verzia alebo dve verzie ešte mali dubbing a potom všetko, čo bolo potom, už dubbing nemalo. Ja som vyrastal na adventúrach, tých klasických point and click, návody som nikdy nemal, lebo ani som nevedel, že existujú návody na takéto veci, Všetko, keď som dohral, som dohral sám. A vieš, ten pocit, keď zdoľáš jednu prekážku po hodinu, hodine, že ako ďalej, to je jedno, jednoznačne to nenahraditeľné. A polda 5. Tu vidíš, že ako keby je to štvorka, ale pri niektorých pasážach v že prostredie je také reálnejšie ako keby, ale ten polda je taký taký, nie, prostredie cítiš, ako keby zo štvorky bolo obkreslené 3D a pol D je taký, ako keby sa chcel viac podobať, že je 3D, ale je kreslený, ako keby tam nezapadal. A to sa mi teda vôbec nepáčilo na pečke. To sú textúry. Taký sex robot. Taký praludia. Takže pol som nedohral pečku, Hral som ju tam si mal ten stroj času, tam si išiel hore-dole, ale teda ma to nezaujalo vôbec. Troja. A takisto potom už tá šesťka, sedmička, som si to mal možnosť vyskúšať, mal, no. Ale to je také detské, no. To už bolo, to už bolo, vieš, už jak to je nakreslené, už to je veľmi, že pre deti a už ten ten, ten rozprávač, nenapadne ma teda meno toho herca alebo toho dabera, ale dabuje Marč v Simpsonovcoch, ten muž, tak typické, že dabuje ženu, ale muž. A vlastne on ťa sprevádza počas hry a teda on ti rozpráva tie tutoriály. Takže je to také, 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 nie že suchý humor, taký detský, že by som... Také, ráno! Ráno, čo sa púšťajú tie detské rozprávky alebo detské tie relácie pre deti, že no, to sú také, aké sú, tak toto isté som cítil proste jednoducho z tohto. Preto ma to absolútne nezaujalo. Pre mňa si hovorím, tip top, tá 1, 2, 3. Tá trojka to bolo ešte ten akurát na tej čiare, že už ani okrok dopredu nie, lebo keď to prejdeš, tak už to je už moc. Akurát tu je ten kohút, keď si mal tu, toho pôdu zobudiť. To sa mi tiež nepáči, že tu si mal vlastne jednoducho, vieš, už to bol ten štýl potlať space a oni ti zobrazia, čo môžeš chytiť, pohnúť. Nie sám na to prídi, hýb myškou po obrazovke, skús niečo nájsť. Záraj si Broken Sword, už len to. Keď si zárajš Broken Sword, tú čas, kde si pripúdané na stoličke a na zemi je tarantula a, do, a dokonca horí, horí tam tá kancelária a teraz dostan sa zo stoličky, obý tarantulu, zaház oheň. To zdolaj bez pomoci. A tomu sa hovorí, že tedy nastaje teda tá toho dobrého pocitu, že si zdolal ťažkú hádanku, lebo Broken bol o tom, ja som Broken Sword 2, to je to, že jednotku som poznal podľa traileru, ja som nevedel, o čom je tá hra, ale trailer sa mi páčil. Tam si bolo, neviem, či v Francúzsku, teda Itália, alebo čo to bolo. Ehm. A boli tam také nejaké také ktorý tam fur mal tie výbušiny a tie reštaurácie alebo kaviatne furt ehm, nechal vybuchnúť. Ty si to ako novinári šiel teda vyšetriť. A ja som to poznal, poznal z PS jednotky traileru ako s demodiskou. No? A potom Broken Sword 2, tu som mal na PlayStation 2, ja som po anglicky nevedel ani prd. Ešte ani to mi nešlo do hlavy, teda ani tomu som nerozumel, ako v preklade pre start. Tak štart pre mňa bol štart. A no, vieš, čo mi toto pripomína, tento salón? Horké leto 2. Aj ináč my, mimochodom, Horké leto 2 urobili tú istú chybu, ako pri Poldovi. Zmenili vizuál. Horké leto 1 Bolo dobré. Super humor, dubbing, v prostredie. Ale dvojku urobili do veľmi kresleného. Vypadalo to fakt ako to, čo sa dáva ku konflejskám. Veľakrát sa dávali nejaké hry ku konflejsom. Teda lupie, lupienkám. Či to bol Star Wars, alebo také detské hry. A presne aj 7. a 6. takto isto pôsobí, že by som to dal tým lupienkám. A Horká leto 2 bolo tiež taká hra. Bolo to veľmi kreslené. Tak zabili humor a tú postavu. Darmo nahovoríš takú škaredú vizuálnu hru dobrým textom, keď vizuál ti bere to, aby si sa sústredil na to, čo povedia. Takže to bolo dosť také problematické. Tu, to je tento pankrác už je sedmička. A vlastne tuto je problém to, že to je príliš také detské. Príliš. Príliš to je také detské. A už to, ako, vieš to taký, že chlap a chce niečo tak, normálne tak korektne niečo povedať. Mimika, ta detská mimika to zabije. Takže sa to samo o sebe audio a vizuál synchronizuje, Idú proti sebe, a tým pádom sa znehodnocuje celkovo to. Ja som si prešiel strašne veľa ináč adventúr, aj zahraničné, hovorím aj tri tolteku, to bola... To dodnes vypadá perfektne. Tri lepky tolteku. Tri tolteku, dobrý, dodnes vypadá perfektne. Pre mňa najlepšia česká adventúra s najlepším humorom aktuálne dodnes je 6 žení jeden navíc. Tá hra bola v no, časopise Level alebo skorečku. Sa mi zdá Levely. Perfektná hra. Je zadarmo dostupná. Nie, že kreknutá. Je zadarmo dostupná. A ten dubbing, no to je luxus. <laughs> ten humor Vensa. Vensa nabúchal šesť dcer bossovi, mafianovi a musel nájsť každej frajera ale tehotná bola s Vensou, ako teda s tým hlavným aktérom, a o tom vlastne bola ten 6 ženichov jeden navíc, a jak získáš proste tých uh, ženichov tým cerám, to nemá chybu, ten humor, ten dubbing, tie hlasy, tie postavy, no a tak, tak by mala vypadať jedna korektná adventúra. Ja čo môžem odporúčať tvorcom v Zimasofte, Zárad si 6 ženichu jeden navíc a z toho čerpať. Z toho čerpať. Design aj, aj humor z toho. Lebo ak chcú pokračovať, ak bude pol 8 a budú pokračovať šlapajak 6-7, tak to darmo tam pár stovák tisíc ľudí. V Česku sa to pochváliť to, kúpiť to, neviem čo, v poriadku, ale ja si myslím, ja to tak cítim, že ako keby odhnali tých začiatočníkov, alebo teda tých starých old school hráčov, tých, ktorí na to vyrastali a chcú osloviť väčšie publikum, teda také, také, že to je jedno, čo to je, len to je po česky. Ja poznám také ľudí, že Môžeš im predať, neviem, deravý kýbel, ale keďže ten kýbel ti predal niekto, na, ktorém, na kom sú nejako naviazaní závislí, tak im je to jedno, že ten kýbel je deravý, aj tak povedia, že to je super kýbel. Takže šešť že je navíc, o to, o to by to chcelo teda čerpať, námet alebo teda inšpiráciu ako by to malo vypadať do budúcna keď už dokázali zmeniť evolúčne, že jedna dobr, iná firma to bola dvojka, trojka bola v poriadku štvorka, peťka, 6, sedmička vidíš, tam zmenili dizajn prečo nemôžu osmičku potom rovno skočiť na nový dizajn takže toľko o tom toľko o tom, jak sa hovorí to je 207 strana. 207 strana. A to je všetko. Takže sme si tu prelistovali... Ja, tu tu záložka, počkaj. Tu som si... Všimol. Tu je záložka. Neviem, čo to je. Počkaj, pozriem hore. A to bude záložka asi. Tuto. No ja. No je to záložka. Takže toto je Štěpán, Štěpánová knižka. Tak to má moju obľúbenú japonskú fóliu. Takže raz som si ju prelistoval. Vieš, ako sa, tieto knihy sa vieš, ako kupujú. Pravý fanúšik takúto knihu si kúpi, pravý fanúšik obrázkov si knihu kúpi a raz si ju prelistuje, potom ju zabalí, po prípade ju zabalí, alebo ja dá na poličku, ja ju zabalím. Dám ja ju zabalím, dám ju na poličku a v živote sa ju nedotknem už viackrát. To, je také, vieš, to sú také typické, to sú tie knižné arbuky, Poznáš to náš. Dobre. Počka. Akurát. Sa, akurát by to tam ide. Dobre, pekne si to teraz zalepím a už sa toho nikdy nechytím. Tuto to viem pekne, presne zalepiť túto takto ohňam a potom to zalepím. Samozrejme, to už budem robiť bez rukavíc, lebo na to potrebuješ trošku uh, prsty, aby sa to nešmykalo. A takto nejako. Mimochodom, kniha stála 64 euro, Takže to si vieš predstaviť, že vlastne to je taká de facto taká cena. To by som povedal, že toto je drahšia cena než uh, art. Tie art of, alebo tie art of, neviem, nejaká knižka proste, dajme tomu Metagi, solid alebo niečo, myslím sa, že tie knižky sú lacnejšie a sú lacnejšie než toto no tak dva, dva, The Art of 2 kusy si vieš kúpiť, poviem Uncharted, Last of Us si kúpiš za cenu tohto rozumiem to, že to je české, trebalo platiť výtvarníkov a tak ilustrácia, spracovanie, pekné len hovorím, že toto stálo 64 eur a Niekto si to kúpi bez problémov a niekto povie, že to je drahé. Je to drahé na knižku. Je. Otázka je, koľko dostávajú vlastne tvorcovia tejto knižky. Nie, nie knižky ani nie knižky ma zaujíma, ale tvorcovia hry. Teda ako, či to nejako pohne pred vývoj hry. Ale ak to bude povínať pred takto, že to bude pokračovanie, 7, o, teda 6, 7 vizuálu, tak, tak asi trvalo nastaviť väčšiu cenovku na túto knihu, aby sa to pohlo viac tak predošlým, teda 1, 2, 3. Alebo aspoň 2, 3. Ale ten remaster poteší dvojky, len ten výrok toho vývojára, že ideme, ideme zapracovať potom do budúcna na štvorke, lebo umelá inteligencia dokáže krásne teda zvýšiť kvalitu objektov, to je v poriadku, že to dokáže, to áno, chválim. Mimochodom, toto je 3D, jo? To vypukle, takže keď prejdeš cez toto, tak vidíš to, tú vypuklosť. Tuto nie, tuto nie, toto je ploché, ale toto polda. Toto polda je také vypukle. Takže cítiš takú, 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 že to nie je len tak, ale fakt je to také vypukle. Takže, uh, toto je asi tak všetko, čo som chcel povedať, ukázať, ale ešte tú cenovku treba by nastaviť vyššie možno na túto knihu, aby sme sa povedli teda vrátili späť. No ale ešte, čo som chcel to povedať, už viem. Oľadom tej umelej inteligencie, že štvorka sa bude robiť preto, lebo sa vývojárom viac páči. V poriadku aj tá umelá inteligencia zvýši textúry a tak je to ľahšie prerobiť v poriadku, ale za strojka je trojka, ne? Oni, oni, by mohli spraviť, že urobia trojku, nie, urobia teda jednotku, dvojku, trojku a potom vlastne by mohli urobiť vyrobi, nejakú trilógiu. Škoda, že sa hranie dostáva na GOG, firmu bez ochrany, tam by to lepšie pasovalo, lebo ja osobne napríklad, keby to tam bolo, skôr, že by som si to zobral, urobil by som to, že vypálil by som si CD, tam by bola tá inštalácia, akože poldy, ale dal by som si ten printable CD a tam by som si vytlačil ako keby pôvodný ako obrázok toho pôvodného disku. A tak by si mal ako jednotku, dvojku, trojku, len s tým, že by si to mal vylepšené, ale všetky tri by mali zapracované ten gombík, že vieš pre, preskakovať, preskakovať, preskakovať tieto moderný a starý dizajn. Takže to by bol vtedy taký luxusný gol minimálne pre takých zberateľov. Lebo dneska, keď si kúpim remaster, v poriadku, ideš do obchodu, e, zoberiem si to DVD, remaster a čo tam je, Steam kľúč a je to CD. Leže, s tým kľúč, keď aktivujem to CD, tak potom lepšie by sa by mi oplatilo zobrať CD bez toho Steam kľúču. Tak rovno to predávajú, že len pre zberateľov, že chcú len krabičku a CD a Steam tým kľúč nechcú. Chápeš? Toľko o tom. Dobre, takže toto bol podľa, Podla. podla to bolo Teda toto bol podľa a jeho umení a Štepán. Štepán, mali sme tu od Štepána takúto knižku.